roku 2021 mi objavili kostný nádor v panve. Podstúpila som 33 frakcií ožarovania. Dôsledky onkologickej liečby sa prejavili na mojej pokožke a zlade celkovo. Mal som hlboké popáleniny a aj nosenie oblečenia bolo veľmi bolestivé. Po operácii mám v oblasti panvy jazvu. Stala sa súčasťou príbehu mojej pokožky. Ľútostivým pohľadom okolia som sa ale nevyhla. Aj tak som nenosila parochne ani šatky. Cítila som sa krásna taká, aká som. Svoj príbeh som sa rozhodla zdieľať, pretože práve to nás robí silnejšie. Dôležité je nepodceňovať prevenciu. Cítiť sa lepšie vo vašej koži počas náročnej liečby vám môžu pomôcť aj dermokozmetické produkty pre pleť so špecifickými potrebami. Pocíťte dotyk síly tak, ako ja.